alebo karma dobehne desi na prechode prechodcov, že ho na kamionista zrazí, alebo čo si. Neľutujem nič. Však zdalo mi to také skúsenosti, taký stokársky marketing, že teraz školím, čo sa učí marketing na vysokých školách. Že ležal napitý alebo niečo, vieš, že možno, že šla aj nejaká tetka známa okolo a dívala sa, že no a on vlastne vytiahol ganžu a plechovku, začal sa tam dierovať. Presne, že keď som sa nahulil, tak som potom robil si policajta mestského. Že chodil mestský policajt a mne to prišlo strašne vtipné a ja som ho tam napodobňoval. Chodil som takto 10 cm za ním, on sa otočil a ja som sa schoval. Od Papin, moje meno je Friar Flex King, Sever Gang, Blast Gang Represent. Došiel som tu na nejaké otázky, či na čo vlastne. Vážení diváci, začíname. Aká je tvoja najhoršia spomienka z väzenia? Asi chales. Teda v preklade jedlo, kto nevie, čo je chales. Bolo tam, že polievka, že to bolo jak vyvarené ponožky po nejakom robotníkovi na stavbe dvojtýžňové. Že kentus, a keď bolo niečo s mesom, podľa to nebolo aj meso, bolo to nejaká soja. Ľutuješ niečo z toho, čo si robil pred väzením? Neľutujem, jak pesnička z Kontrafaktu proste. Čo som zažil, to ma formovalo a neľutujem nič. Však zdalo mi to také skúsenosti, taký stokársky marketing, že teraz školím, čo sa učí marketing na vysokých školách, proste, chápeš to. Ako vnímaš Strico Filipa? Nálepky na aute a podobné situácie boli dopredu dohodnuté? Strico Filip je vyžratá na ja trénujem, aby som ho dobil v ringu. A nálepky, však jasné, že to nebolo dohodnuté, lebo však bolo vidno, aké som mal nervy, ale Vendetta je sladká, takže buď príde ešte skorej pred zápasom, alebo v zápase, alebo karma dobehne desi na prechode prechodcov, že ho na kamionista zrazí, alebo čo si. Berieš ho ako rovnocenného supera? Asi, hej, akože ja nepodceňujem nikdy nikoho. Vieme, že aj amatér môže dojsť dať nejaký, on však ja som tiež stále amatér, ale každý môže dať nejaký úder, ktorý ťa vypne ako televízor. Že... Nepodceňujem, určite budem väčšiu váhu, ale aj tak je to fejkový degustátor. Cover all 9000 taste bud. Za ktorý videoklip si dal zatiaľ najviac peňazí a koľko? Akože my už sme takí vychytaní, že poznám tých ľudí z tej branže, takže viem to urobiť tak, aby ten videoklip nebol nejak extrémne drahý, aby proste výkon, cena, kvalita hralo proste spolu. Lebo je tu veľa ľudí, ktorí točia klipy a hlavne začínajúcich umelcov chcú proste ojebať a najebu im strašne vysoké budžety a reálne to ani toľko nestojí, takže ja už toto viem vychytať a mám svojich ľudí ako We Don't Care, We Create, jak je Dumping Don, jak je Kalman, proste ľudia, s ktorými robím a hlavne je nápad potom už požičať techniku a tieto veci. Nestojí to toľko, jak si väčšina ľudí myslí. Sexy čaja stál najviac, ale to, ten klip nestal veľa, veľa stala tá pornoherečka. Z hodou okolností je to moja najväčšia žena, moja najväčšia crush na celom svete a mal som ju v klipe, mal som možnosť poznať. Ale za celý klip asi 3,5 tisíc eur. Aká je tvoja najobľúbenejšia skladba, ktorú si vytvoril a prečo? Najobľúbenejšia asi všetky skladby sú proste od srdca robené, ale najviac, čo bol taký zlom, tak bol prvý track s Rytmusom Rakety jak pizza. Tam vlastne po tom tracku som aj skončil s robotou, lebo už sa to nedalo stíhať, lebo ja vtedy, keď to vyšlo, som mal najviac koncertov zo všetkých umelcov na Slovensku, takže ja s jedným trackom proste, no mal som nejaké tracky predtým, takže to sme hrali, ale s týmto trackom to celé tak nejako prišiel taký ten boom, takže shout out Rytmus, môj brat. To je taká známejšia story, že ja som točil nejaké video ešte v robote v Brne, keď som bol. Tam som sám v hale spal po stokárskych podmienkach a chcel som dať nejaké video na internet. V poslednom videu, v nejakom inom z tých deviatich som povedal, v tom poslednom, že Rakety, som povedal, že budú vychádzať klipy, že Rakety jak som chcel povedať, povedal Rakety jak pizza, proste som sa tam nejako zamotal. No a to som dal na internet a za týždeň ma zdieľal Rytmus. Neveril som tomu, išiel som do Brna, na priehradu sa vyčilovať a kamarát mi znova volal, že vlastne ma zdieľal a som neveril, keď prvýkrát kamarát volal. Som sa oblečený do jazera. A za 10 minút ma znova zdieľal Rytmus. Že som mal extrémnu emóciu a potom mi za pár dní napísal, že čau, mohu, dáme track. A vieš, že jak som sa cítil. Extrémne výbuch emócií. Kedy si napísal svoj prvý text? Ja som začal viac menej písať až tak, akože písal som nejaké texty tak, že som začal huliť a tak, proste na strednej. Prvé texty až base som začal písať tak, že seriózne, že nejak viac. Lebo som si povedal, že keď to môžu oni robiť na scéne, prečo to nemôžem robiť ja, vieš. Cítil som to jak proste, jak z Brooklynu keby som.
Proste som si nastavil cestu a šiel som, písal som a that's all. Za čo sa v svojom živote najviac hanbíš a naopak, na čo si najviac hrdý? Ja som nie taký typ, že by som akože mal nejaké výčitky, keď niečo spravím, to vôbec, takže asi za nič. A ja som sa aj na nedošťal, vieš, napríklad. Niekto má možno takúto historku. Kamošov, čo sa aj dosrali na pity, takže tí sa asi hanbia. Možno keď som desi, že ležal na pity alebo niečo, vieš, že možno, že šla aj nejaká tetka známa okolo a dívala sa, že nikdy som nemal ja o budúcnosť postarané, že napríklad otec mal, že firmu a ja keď dokončím niečo, alebo známy z rodiny, že má firmu, musel som si to celé vypracovať ja z dola nahor. Chápeš, teraz zarábam mesačne jak učiteľka za pol roka. Prca. Si myslím, že niečo to je, nehovorím, že som nejaký onaj, že milionár, ale že som to dokázal akože vybudovať sám z nejakého sna, proste to moje hobby a to ma živí. Ako si sa dostal k drogám? Chcel som skúsiť asi, ja si pamätám presne, ak som prvýkrát hulil, bolo to v Novom meste nad Váhom, mali sme nejakú exkurziu do Coca-Coly, proste úplne blbosť, na čo ješ na exkurziu do Coca-Coly, vieš. A išli sme potom do Nového mesta a tam kamarát už hulil, no a on vlastne vytiahol ganžu a plechovku, začal sa tam dierovať. Presne, že keď som sa nahulil, tak som potom robil si policajta mestského. Že chodil mestský policajt a mne to prišlo strašne vtipné a ja som ho tam napodobňoval. Chodil som takto 10 cm za ním, on sa otočil a ja som sa schoval a už ďalej nebudem asi hovoriť o ďalších drogách. Fight Night je o treštolkoch. Pripravuješ si ich dopredu alebo strieľaš, čo ti v tej chvíli napadne? Akože viac menej strieľam, keď mi niekto niečo pošle, nejakú pikošku, to tam nejako že vyťahnem, dajme tomu. Ale samozrejme, keď mi pošlo už moc, tak to nevyťahujem. Že napríklad, že Barona som zdieľal, ale nebol nahý. Iba tak sedel tam, jak tránska tam sedel. To som akože nechcel robiť, to už mi príde akože do záhranou, pretože som čistý heterosexuál, len také veci ma nezajímajú. Viac menej ma to akože napadá. Ide aj o to, že aký je ten treštol, s kým ideš. A ja sa to tiež učím, lebo mám 5. zápas a každý ten človek reaguje ináč proste. Gazuj. Ale nejsom, ja som není zabávač reálne, že napríklad keď tam príde fučo, tak ľudia čakajú, že tam bude dávať nejaké vtipky a tak. Ja toto vôbec nechcem ani, aby ma ľudia ani brali ako zabávača, keď niečo vtipne poviem, čo zasmejú sa, ale trash talk není stand-up, tam si akože nakladáte, nie že. To je skôr taký roast, ale u nás to je taký C-čkový, B-čkový roast a niekedy aj s nervami vlastne, alebo s takou väčšou emóciou. Ty hovoríš, že pravda vždy zvíťazí nad klamstvom. Aha. Klameš, ak áno, čo bola tvoja posledná lož? Mečiar kedysi povedal, že kto najviac klame, tak ten bude najúspešnejší. No, nemáte právo v opačnom prípade odmietam odpovedať. Ja som te si počul kedysi. Vlado Mečiar má silné, on je mota. Asi neklamem nejako, že by som pamätal nejakú veľkú lož, možno nejaké srandovné také, že zaklamem a potom to otočím akože na srandu. Možno frajerke niekedy. Pozdravujem, Betka. Ale hej. Vrátime sa späť ku klipu s pornoherečkou Little Caprice. Mm-hmm. Ako si sa k nej minimálne dostal? Ja som jej napísal, urobil som track Sexy Chaya a nevedel som, či k tomu bude klip alebo nebude. Ja som jej potom napísal, že mám skladbu, chcel by som tam a že keď ona nezahrá v tom klipe, tak ten klip nevyjde nikdy. Lebo jediný, kto tam môže hrať, je ona. Po 2 mesiacoch mi odpísala. No a ona to mala v tých žiadostiach, mi vravela a tam väčšinou tí, čo má modré fajky, tam ti to ukáže na začiatku. A v tej dobe ešte samozrejme si to nekupovali k***ti proste, že aby boli zaujímaví, tak si to dostal originál legit od Instagramu. Takže ona vravela, že ona si tie žiadosti všetky vymazuje, že to bola náhoda, že si vlastne prečítala tie žiadosti a samozrejme ja som tam vybehol hore prvý, tak mi odpísala, že rada, ale že si počuť skladbu. Povie, že nie, ale ona vravela, že úplne, že krásne, že si to spieva celý deň, takže už to bolo len o tom, že dohodnúť podmienky a vybavené. A halus je, že ona ani nechodí na rozhovory, že ona je najúspešnejšia vlastne česká pornoherečka a nechodí nikde na rozhovory. Veľa tých pornoherečiek vidíš tam, chodia na rozhovory, ona nikde nechodí striktne. A to je to, že ja to mám rare, že ja ju mám v tom klipe. Z toho aj ľudia vybuchli podľa mňa. Že ak som tam vlastne dostal. Zbalil som mu na vodke na Morave. My sme to urobili tak umelecky, vieš. Samozrejme máme aj dirty verziu. Ale tu mám iba ja v notebooku a pár ľudí. Za 100 000 lajkov na to video zverejním drty verziu Sexy Chaya. Tokársky marketing. Ako vnímaš Andrewa Tatea? Iba tak, že môj trenér Miroslav Cingel, shoutout boxer na Žilina, ho dobil v zápase kedysi v Košicách. Časť druhá. Sex pred zápasom alebo po zápase? Obidve. Ja som uchylák trošku, perverzak. Hudba alebo Fight Night? V prvom rade som hudobníkos. Láska alebo sláva? Láska. Viac času alebo viac peňazí? Viac času. Port alebo hudba? Hudba. Zápal slepého čreva alebo trhanie osmičky? Trhanie osmičky. Do konca života byť slepý alebo byť bez hlasu? Normálne obidve, keby sa mi stali, hneď sa obesím na šupu. Slepý. Cecky alebo zadok? Zadek.
Dobre, prvé, čo nám nakreslíš, bude autoportrét. Čo si, počkaj, toto si musím nahmatať. Tak brailovým písmom. Mám to vôbec otvorené, mám, že? Tu fixku. Dobre, autoportrét. Kokos Pablo Flexkin Picasso. Čo ti... Je to taký kubizmus trošku. Je to, ako keby mi niekto dal high kick do krku. Ale potom to vydražíme, tieto odbrazy. Dobre, druhé, čo nakreslíš, je boxerská rukavica. A chceš Katsudo alebo Everlast? Bráško, však jednoduchosť je krása, víš? Ale ja trafil som... Polokaktus, ale... Brácho, to je čisto boxerská z 1920. Takéto dosiely kedysi. Nehehe. Nakresli svoje vysnívané auto. Teraz by čo nakresli klasiku autku. Rozmýšľam si, z jakého pohľadu by som že 3D, 4D, 5D po prípade. Mám to vytieňovať? Ešte najhoršie, že nemôžem ja skončiť. Lebo ako ale skončím, tak je to No, už je to To som mojho bavoráka nakreslil. Teraz sa strátil jak v tuneli. To je čelné sklo. Teraz výduchy spravím. Dick Spoiler. A teraz Vin Diesela nakreslím za volantom. Family. Vybavené. A ŠPZ-ku ešte? No. BMW. Čo si koks? Tak to by som nakreslil, keby som mal 3 tripy. Originál. Takto, keď robili projekt toho auta a mali poradu v Bavariše Motors, tak prišiel ten hlavný architekt a toto im je na stôl, že tak toto bude vyzerať. Keďže rád ješ, tak nakresli svoje obľúbené jedlo. Jak nakreslím pašteku? Obľúbené jedlo, dám vypražaný syr. Ale toto nakreslím tak, aby to mohli dať do gastrojedálni na základnú školu, tento obrazok. Tu je tatarka. 9 z 10 ľudí by vedelo, že sú to varené zemáky s maslom. Takže dáme šalát. Rajčina, čo sa dáva ešte? Kapusta, či dáme, že Plzeň k tomu vybavené prvé. Kokos, toto je originál, keby si to v Google našiel, keď tam napíšeš vypražaný syr. Akurát sa to pivo vylalo do toho taniera, ináč pohode, kámo. No, posledné máme šmakocinku, strica Filipa nakreslí. Dobre, more, takže to bude jednoduché. Pras... Vyžraté. To je skôr, to je, keby si som o ňom povedal, že goat. Díky za pozvanie, dúfam, že ste si to užili a to je celé. Pozerajte zápas, díky všetkým za podporu, komu sa ľúbi moja hudba. Pridávame stále plyn, Sever Gang, Blast Gang, reprezent. Tu.